Ahojte matematici. No, v dnešnom videjku si vysvetlíme, ako postupujeme pri zátvorkových príkladoch, pretože stále sú s tým problémy. Ja vám poviem jednu dôležitú vec, že vždy, keď budete mať hociaký príklad, zátvorky plus, mínus, a nebudete si istí, vždy postupujeme zľava doprava. Druhá vec. Ak máme v príklade zátvorku a napríklad pred ňou máme číslo a násobíme, tak vždy robíme ako prvé zátvorku. Potom násobíme, alebo keď je delenie za zátvorkou, tak delíme. Áno? Takže si pamätajte, prvý krok, vždy postupujeme zľava doprava. Druhý krok, ako náhle máme v príklade zátvorky, tak zátvorky majú vždy prednosť. No, ukážeme si také od najjednoduchších po zložitejšie, aby ste videli ten rozdiel. Také klasické, keď máme ščítovanie v príkladoch, tak tam si môžete, keď máte v celom príklade iba plus, tak vy si môžete ščítovať zozadu, dopredu, ako sa vám chce. Ako náhle máme v príklade aj mínuska, napríklad, tak vtedy postupujeme zľava doprava, aby ste sa nepomýlili. Samozrejme, keď budete viacej ščítaní, že budete mať túto plus 5, áno, a tu niekde mínus 5, alebo už budete mať prepočítaných kopu príkladov, tak vy viete, že plus 5 a mínus 5 môžeme vyčiarknúť, lebo to máme dohromady 0. No, ale to už potom, keď budete mať viac prepočítané. Tak, napíšeme si napríklad taký jednoduché, ste videli 10 plus 8 minus 4 minus 3 rovná sa. Áno? Tak najšikovnejšie je to, čo sme si povedali, že postupujeme zľava doprava. Tam sa nemáte kde pomýliť, tak si poviem, môžete si čiastkovo ščítovať 10 plus 8 je 18, môžete si to aj takto rozpisovať. Alebo teda, keď už budete šikovnejší, tak 18, 10 plus 8 je 18, minus 4 je 14, ešte to, niektorí, aj pani učiteľky to takto vyžadujú, aby si to postupne rozpisovali, potom vám poviem prečo. Čiže 18 minus 4 je 14 a minus 3 mi zostane, 14 minus 3 je 11. Preto pani učiteľky niektoré to chcú, pretože niektoré pani učiteľky nebodujú len výsledok, ale bodujú napríklad aj čiastkové kroky. Či máte správne. No, takže tuto, keď urobíte tento prvý, tak pani učiteľka vie, že 10 plus 8 ste ščítali, potom ste to odčítali, čiže máte tu aspoň pol voda. No, ďalšia vec, prečo robíme čiastkové výpočty, keď máme napríklad zátvorkové príklady. 3 plus 2 krát 8 minus 3. Tak, znova sa držím čoho? Že mám tu zátvorku, takže prvé, čo urobím, je zátvorka a potom pôjdem zľava doprava. Tak, toto sa volá tiež čiastkové počítanie, pretože trojku si odpíšem plus 2 krát si odpíšem a idem si urobiť príklad v zátvorke. Keď chcete, môžete to nechať v zátvorke. To je hlavne potom, keď budete väčší a tu v zátvorke vám bude vychádzať záporné číslo, ale tam ešte nie ste pravdepodobne. Takže teraz si to len klasicky buď ščítam, čo je v zátvorke, alebo odčítam podľa toho, aké tam je znamienko. 8 minus 3 je 5, rovná sa. No a teraz zase to, čo pani učiteľka vám vždy káže, že keď mám urobenú zátvorku, tak potom násobenie má prednosť. Zase si urobím ďalšiu bublinku. Toto sú tie čiastkové príklady, ktoré keď takto budete postupne robiť, tak sa nemáte kde pomýliť. Pozor, nesmiete urobiť toto, že 3 plus 2, lebo násobenie má vždy prednosť. Tak znova si robím čiastkový výpočet, trojku si odpíšem plus a 2 krát 5 je 10. Napíšem výsledok a viem, že to mám správne. Dobre? Nesmiete spraviť také, že toto idete dávať takto ako keby dohromady. Nie, nesmiete. Mám prvý krok zátvorka, druhý krok násobenie a potom budem postupovať zľava doprava. A nemáte sa kde pomýliť. No, ďalšia
Ďalší príklad, ktorý môže nastať, bude napríklad, že 4 plus, tuto dáme 10 minus 3, hej, krát 3. Tak, ako by sme postupovali v tomto príklade? Keď máte násobenie pri zátvorke, toto ja si kľudne môžem, pozor, iba keď tu je násobenie, rozpísať, že to bude 4 plus 3 krát tá istá zátvorka. Ak by ste si to takto nerozpísali, tak znova musíte si povedať, mám tu zátvorku, prvá bude na rade zátvorka, po zátvorke pôjde násobenie a potom budem postupovať zľava doprava. A ukážeme si, že to bude to isté. Takže ešte raz si to tu odpíšem. Tak a ideme na to. Štvorku odpíšem plus, vypočítam si zátvorku, 10 minus 3 viem, že je 7. Môžem si to kľudne v tej zátvorke nechať, ale nemusím. Krát 3. Teraz. Mám tu násobeno. Krát. A ja viem, že krát má vždy prednosť. Takže zase 4 si odpíšem. Plus 3 krát 7. 21 a mám výsledok. Dobre? Čiže takto postupujeme. Ak by ste toto urobili týmto druhým, že chce niekto si upraviť tú zátvorku, tak si napíšem 4 plus 3 krát 10 minus 3 a postupujem rovnako. Prvé bude zátvorka, potom budem násobiť a nakoniec pôjdem zľava doprava. Stále sa musíte držať tohoto istého. Takže štvorku si odpíšem plus 3 krát 10 minus 3 je zase, buď si to nechám zátvorka, alebo nie, 7, za to vám nikto nenadá. Štvorku odpíšem, 3 krát 7, 21, rovná sa. No tuto je plus, či pôjde 21 plus 4, alebo 4 plus 21, stále to bude 25. Dobre? Pozor, iné by bolo, keby ste napríklad mali 10 plus 8, dávam také ľahké, aby ste videli ten princíp, áno? Minus 4 deleno 2. Tu už nemôžem prehadzovať tú dvojku dopredu, lebo 2 deleno, zátvorka nebude to isté ako zátvorka deleno 2. No, ale držím sa znova toho, že mám tu zátvorku. Aj deleno má prednosť pred plusom, áno, čiže to sú nadradené matematické operácie, čiže pokračujem tak a nakoniec pôjdem zľava doprava. Takže ideme si to rozpísať. 10 plus zátvorka je čo? 8 minus 4 je 4. Deleno 2. To nemôžem prehadzovať dopredu, to by bolo niečo iné. Teraz si poviem, určite má prednosť delenie, takže zase desinku odpíšem plus 4 deleno 2 je 2 a potom to ščítam a mám výsledok. Takto postupne podobne pokračujeme, aj keby ste mali viac zátvoriek. 7 krát 3 plus 4 minus 2 krát, vymyslíme, tuto si môžeme dať takto, že 10 deleno 2, aby sme si to ukázali. No, ako budeme teraz pokračovať? Jedna zátvorka, násobenie, druhá zátvorka, násobenie a mínus pôjde na koniec. Vždy robím zátvorka, násobenie, delenie a plus minus robím úplne na koniec. Tak, a ideme si to rozpísať. Takže 7 krát. Toto si môžem nechať tiež v zátvorke. 3 plus 4 je 7. Mínus. Toto si musím odpísať 2 krát. V zátvorke mám čo? Toto je pôvodná zátvorka. 10 deleno 2 je 5. Môžem si to dať, nemusím. Hej? No a už teraz ako budem pokračovať? 7 krát 7 je 49. Mínus 2 krát 5 je 10. A vidím, že áno, pokračujem zľava doprava. Áno, nebudem to prehadzovať, to by bolo niečo iné. No a 49 minus 10, ak na to pekne vyšlo, je 39. No. A teraz niekto by sa spýtal, že aký je ciferný súčet, lebo aj to sa niekedy, že vypočítaj ciferný súčet takéhoto príkladu. Takže najskôr musíte vypočítať príklad a ciferný súčet je súčet cifier. A cifry sú 3 plus 9. A keď to má byť ciferný súčet, ciferný rozdiel neexistuje, to keby vás niekto chcel nahnevať, ciferný súčet existuje. 3 a 9 bude koľko? Teraz neviem, sama 12, že?
Takže takto my robíme ciferný súčet. Aký by bol túto ciferný súčet, už keď sme pri tom cifernom súčte, tak ciferný súčet bude 1 plus 2 je 3. Hej, to je, ciferný súčet je súčet cifier. A cifra to sú, hej, to, čo tvorí číslo. Tu by bol ciferný súčet, skúste, áno, je to 7, že? Lebo 2 plus 5 je 7. No, takže toto je také na zopakovanie, čo sa týka zátvoriek, lebo zátvorky budete používať tieto typy príkladov vždy. A keď napríklad už sú väčšie deti, väčší žiaci, tak tí už môžu aj so zápornými číslami počítať, ale platí tam to isté. Vždy pracujeme od zátvorky. Áno, keby ste mali aj viac zátvoriek, tutokrát, tak najskôr spravíte to, čo je. Tuto by ste mali takistokrát, napríklad, tak urobíte tiež znútra zátvorky. Najskôr toto, keby to bolo 4 plus 2, áno, tak najskôr robíte túto zátvorku, potom to vynásobíte a potom to celé vynásobíte. Keby bola, môžeme dať takto, čo mi to tu skočilo, hotovo. Keby ste mali 2 krát, áno, a mali by ste túto zátvorku a toto deleno 3, no tak znova postupujete. Toto, áno, potom toto a nakoniec to delíte 3. Čiže to je tá bublinková metóda, že vždy idete znútra von. Dobre, takže toto také na také zopakovanie. No takže nech sa vám darí, majte sa pekne. Ahojte!